Doterajšia malá nemocnica v Šali zďaleka nepokrie potrebu nemocničných lôžok pre Šaľu a jej okolie. Na 65 lôžkach ošetrili len v minulom roku 2400 pacientov. Práve preto mali obyvatelia Šale a zdravotnícki pracovníci dvojnásobnú radosť, keď sa včera zhromaždili k slávnostnému výkopu pre stavbu novej nemocnice. Vybudovanie príjazdovej cesty a príprava staveniska sa začala už pred niekoľkými mesiacmi, ale samotný výkop pre budovu sa uskutočnil len včera. Nová nemocnica, ktorú vybudujú v celkovom náklade 26 miliónov korún, bude stať na ploche väčšie ako 5 hektárov. V štyroch základných a dvoch pridružených oddeleniach budú môcť liečiť 250 pacientov už od mája v roku 1965, kedy by mali celú nemocnicu odovzdať do užívania.